Hello, hello. Takže teraz to zhrnieme rýchlo, proste zároveň sa dáme nejaké úplne narýchlo strieho, zotrapa tým Johnny Brooke vedľa mňa v mojej lavici, lebo nemáme čas do piče a potrebujeme to rýchlo zmáknuť po taký, také dobej futbal, ak si dáme taký, že Super Mario. A jak sa to volá? Super Mario Strikers. Áno, dneska si to ideme dvakrát dopredu. No a tak, a teraz to troška spomalíme. Spomalím záber teraz? No. No, dneska si dáme teda taký fotbálek so Super Mariom a postavičkami z Mexika južného, ktoré boli na Burritos. A okrem toho asi nič, máme času asi tak 3/4 hodku, takže ani nebudeme moc zdržovať a rovno sa do toho pustíme. Dáme si to, no takto ne zrovna. Takto zrovna ne. Rýchlo si to nastavíme. Máš aktivovaný s Mac-Nas? Mac-Nas. Dobre. Zostrapatým Johnny ináč posledný stream. Taký akože za sebou, ne, že úplne posledný, však. On zas dolezie, zas ke mne niekedy a zasa bude. Takže hru máme otvorenú. Tak. No trošku sme iba unavení, ale iba v pohode. Iba trošku. Boli sme športovať kilometre. Sme nabehali. Pár iba. Iba pár asi 300. Na začiatku 300 kilometrov iba. No, prečo nám nejde obraz? Mikrofón ide. No, počkaj. Prečo tam je kopaný to, ty kokot? Keď ja som chcel úplne niečo iné. Toto som chcel. Aha. Ono to jede. Neuč! Začínam už dobre. Dobre to je. Jaj, mali, podaj mi telefón, prosím ťa. Thank you very much. Bunch. Možno, že niekto dojde, možno, že nikto nedojde a možno, že na nás všetci zabudli a aj tak to je. No. Ale ne, však teda keď tu niekto je, tak som veľmi rád. A vlastne teraz pokračujeme v tom zrýchlenom mode ako aj prednedávnom, takže ideme na to. Ideme drtiť strašný futbal, také vraždy tam sú, že normálne sme tu zdechli včera, jak sme to hrali. Akože super. Bolo to zábavička. Veľmi nás to bavilo, takže sme sa rozhodli, že troška si dáme aj live. Pripomínam, že máme takú 3/4 hodinku do tej 7 a musíme odísť, takže ideme na to. Už to aktivované, zase sa ti to deaktivovalo. Deaktivátor. Dobre. Yeah, my sme vyhrali, ono. No, miestnosť. Však môžem si ho rovno dať, ne? A ja si dám ešte legendárneho dlhého. No tak ja som Mario. Že kúpa. Tak. To bola dobrá kúpa, no. Palic.
Kurá, zase začínam cítiť ten zvuk. Jaký zvuk? Ja, že zvuk, ty kurá. Zvuk. Musím si dal zmrzlinu, kamaráde. Aj no, dal som si zmrzlinku. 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 To som dojebal. Takže vieš, čo ma nemáš jesť? Nič. Najlepšie nič. Výkop. Dobre, dobre, dobre. Jak sa to hrá vlastne? No už som dobro, kde som bol. Tak sa prehodil dneska. Ne, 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 ne. Ani sa prehodil dneska. Takže. Jaj, R1. No to ako len? Za dva. Za dva. Keď dáme kúzlos, tak to bude rovno, že za dva. Co to má ešte určite? Ja si dám gol. Dobre. Ďakujem ti veľmi pekne. Tam. První gol toho stretnú teda dáva hry číslo 1. Mohol by mať na chrbte, že Rain. Tak už na drese. No, alebo to som mal vlastne. To je perfektoval. Prejme si to na tretí os. Dobre, dobre. Ale môže to byť ešte gól, keď dobre trafí? No, trafí. To je gól po zadu? Ty vole, ty vole. Brazíl. Ty vole. Čo si kráneš? Hahahaha, skúša. Co skúšaš? Jak skúšaš? Co skúšaš? Ani vybavil hneď. Čo to je? Kde som tady mákať? Jodga. Ja to viem. Ty koko, to keby si v tom zelenom... To keby si v tom zelenom zastavil, tak som mŕtvy. Aj s bránkárom do brány. Kurva drát. Ja to už, ja
sme na chvíľučky tam chváral. Hej, som uskakoval trojuholníkom. Budem hrávať, musím vyhrať všetky tie oné štadióny. Po mňa sa odomknú aj nejaké iné postavy aj. Pekne. Je to tam, ne? Neviem. Som si nevšiml, že či toto, ale si to stihol, alebo ne? Ty kokot, takto som v kanáli. No to sú tie finty. Predstavujeme nový figel. Nech sa ona odrazil. Kokot, zrazu 2-1 do piče. 2-2, ne? Ja 2-2 vlastne. Čo vyprávam si? Že ani neviem, že či, koľko golov som dal. Predržení. Všedržení. Noby dvoch? Skápem. Čo ti jebe? Tereza. Replays. To bolo pekné, ale. Zasom na stole, akože. Mm-hmm. O, niečo. Nikto tu není, ne, ti hovorím. Čo to není? No nikto tu není, ne, však. No, čo po obede máme streamovať, no? No? Kto to povedal? Kaj musí to povedať? Čakaj, že to neskôr, čo zapnú všetko. Orili. Čo si dáme? No, nechajme. Paranormal Palace je dobrý. Paranormal. Žiadna modrá. Zelená tráva. Futbal to je hra. Ej, občerý by týba. Takže tak. Tak, toto je. Ľudia zlatí. Áno, ideme. Zabijeme ho. No, rakovne. Čík, to to obťate káda. Čo si malo? My vlastne som malo. No, to je to malo. No, čo to napíšme? Čo si sa... Dá opýtať pekne do tia. Kone nám zrazu. Nadeš do piče? A ty? Vedľa, už ako. Ja, aké zapomeň? Nie je to ďalko, to tie. Jedna ňula.
Kurva, možno to vnútri. Ja vlastne úplne nie som to. Úplne. Jak húče. Pekne. Čo si mentalista? Minkus. Kurva, to bola škoda. Zadrame. Zaujímavé. Ja som to vedel, však to bol som mu najebal porádnu šlehu. Šlehu som mu dal. Ďakujem ti. Veľký páč, volejbal na čau. Volejbal. Smeč. On to zasmečoval fajnovo. Ty vole, to si mu veľkú šťastie. To je kokotina, ktože mu nezobral. To je Morgul. Morgot. Morgošenie. Ty vole. Ježiš, našlo to. Keď som si uvedomil, jak som to mal spaviť, tak som to mal. Sacramento. Pliento. Čo si sa potrieval som? Dobre. V zelenom to nebolo, no uvidíme. To je to tam, no. V žltom to bolo, takže stačí aj v žltom. Keď je to zelenom, tak tedy to dá, že... Máme za 4 kým, čo je. Kam sa ide, ten vedľa? No ja vtedy ide, že ona ide aj bránka do brány. Počen si! Možno, mhm. Je to tam! Bravo, mám slovo.
To je pravda, napsa. Nie som to dáva. Počím, čo sa tam dáva, ako vidím. Takú kamaru to vyzvedil. Flígo, nazdarek! Flígy, flígy! Zdravíte, mídy! Prečo mi to toho pizza? Prečo mi to toho pizza? O, to je jad! BAM! Kurfaj! No to, že to nie bol go. No to bolo tesné, ja no neviem. Ešte viac, no. Koniec! Jedna na zápasy, na sety, na všetko. Jedna na zápasy, 10-3 som vyhral. Či koľko som ťa zabil normálne. Či veľmi si dal vždycky dámo. Tak. Dneska Fligo do tej 7 iba sme. A možno, že sa neskôr vrátim ešte sám. Vo výnimočnom prípade s Valkyriou. No. Čo si mám dať? No, že dnes sme iba do tej 7. Nemám čas, tá hladka teraz. Nemáme čas. A potom sa možno vrátim. Neskôr ešte sám. Poltergeist, nazdárek. Nazdár. Takže jedna na zápasy, uvidíme, koľko to stihneme. Ten kolosovým sa môžu. Aha, dáme si to ešte raz. Dáme si to ešte raz. Ja som dvojka ináč. Strapper Johnny je jednotka. Logicky. No. Čo robíš? Pôvodná platforma, toto je na Nintendo GameCube, ale vyšlo to aj na Wiičko, tuším. Čo by mal urobiť? Kde mám one toho hlavného? Však to som robil s tým obyčajným. Tá strela bola z obyčajným. Ja mám toto. A ty máš princezničku. Myslíš, že môže padnúť gól ani takto? Keď to dáš? Ježišmária. Ježišmária. Môže takto, no.
Jedine, no. Jedine takto. Ja omráči nám 30 sekúnd. Bezvedomí. Kurva. To bola strašná šupa, tak to odrazilo, že mi to najebalo. Nerob! Nerob! Nero. Prečo? Ťažké je to zastaviť. Ale keď si to podarí, tak je to za dva góliky. Jo! Jo, bol to iba sen, viem, že nebol jeden. Valeria vie odkrojať ten text. Nič, jeb na to. Nevadí. Zabijak. 3-1 pre mňa. Opica ťa zjedla. Čo mi robí už tu? Čo by to povedal? To by mohol byť. Utekaj! Nasled. Keď som nevedel, že to spravím, tak som sa na to vysral. Nič svoje. To si dojebal. Ty odkiaľ chceš dať gól? Však z peťky. Myslím, že smôže byť. Neviem. Ne, to jedno nebolo dobré. Pomaly do piče. Ale dá gól! Zimno strely má. To sa je len doma. Štyri, jedna. Toto by malo účinkovať. Tak áno, tak 4-2 v tomto prípade. Však vám nikto nebráni nič, neviem. Ej, lebo si bol zákrný, ne? Tak si zaplatil si na to, no. Jednoducho. Som rád, že vás vidím i přes den. Začal som vás podezřívať, že ste upíři a vylezate pouze v noci za svou retro potravou. Dobrý Hej, no, ale teraz sme iba do tej 7, lebo štrapert Johnny odchádza domu. Neverím. Čože to? Som aj zabudol, že mám nejaké fintis. Punch.
to prvé bolo asi naozaj. Bolo dobre práve, že. Bolo? Bolo to gól. Peter Pan. Koľko tak 4 dní? 4? 5, 4. 5, 4 asi, ne? 5, 4, ešte furt vyhrávam, no tak počkaj, ale však. To bolo oký dotak. Toto není dobré. Skvále to máme. What is das? Nazvia. What is das? Zase začneme to anglicko-nemecky. Whee! To musí ho zakomplikovať. A ty máš oné väčšiu tú rezervu, hento. Tie čiary, tie žlté si si nevšimol? No. Ja, podľa mňa každá tá postava má nejakú výhodu a neviem. Konec 5-4. Takže konec utkání. Hezký fotbálek. Tiež si to myslíme a škoda, že už nemáme čas na tenis v tom, v takomto podobnom prevedení. To sme hrali včera, tak to bola... Šlanica. To sme tu plakali asi do šport, tak dokedy sme to... Do šport na 5. Do šport na 5 sme to hrali do rána. A stále sme zjedli plakať pri tom. A sme tam plakali sme. Cibula nebola na stole. Tak ale čo robil? Vysávač vyťahol a kokotiny, tak no, to som odpadol hneď. Takže 2-1 pre mňa, ne? No. Stíhame to asi podľa mňa... Do 5 to stíhame asi. Do 3 asi. A však uvidíme. No a však stihneme to do tejto sine. Čo stihneme, to stihneme. To si stihneme do doma. Tak, príde. Nie, ja si dám Yoshiho. Počkaj, a není tam písané niečo, že... Nejaké tam chyti? No, že čo majú výhodu a tak. A to strede čo? Ty dostane. Musíš vyhrať. Otáznik s... Keď ho vidiaš? Neviem, skúsime to. Skúsime to potom. Mario. Pepeline. Či to Pepeline Central. Pepeline. Popeline. Popel. Popeline. Hezký kanál Grazos. Máš Mária? Zapijem ťa! Kurva! Čo ti jebe? Čo dávaš? Čo si malý? Zvíma, čo to má. Čo si pelé, ty kokan? Pôjde vám. Nieee! Čo si tu spravil? Tam by si chceli, daj. Kurvajs. Kurva mi to pálo. No. No ešte že to. Ešte. Kolbier. Zabija.
Kurva, zabudol som. Nie, že trvá, nebo na pohľa, vidíš? Čo? Čo šprinty, no? Však to? Že som zabudol, že máme niečo. Hm. Niečo, aby tam mám dáma slava. A kdeš to tu máš ty? Takto? Nikam zins. Bíbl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 
To je ona. Ty kokot. Ty kokot. Tak takto. Aké nožničky sú. Dobre. Vôbec neviem, čo sa deje. Pekne. To nedá sa hrať. Zrazu. Čo si to dovoluješ? Ty zmíračky, punch! Aj, ty, jak to mi bil? Oj. Piči, musím dať gol. Ten zvon menejšie, vidíš to? No, jak si hovorím, tak tomu čiaru tam mám menejšie. Ti hovorím, ne? Prečo? Čak ne, lebo to je asi tá výhoda. Som úplne možno, ne? Niektorí sú rýchlejší a potom na také pakotiny asi. Každý má niečo, nejaké plusy, mínusy. Podľa mňa, to je tak spravené. Kurvajs. Ty kokot. Plánujem, že si kúpim Sega Mega Drive 2 a tápu ohľadne ceny. Nevíte náhodou, jaká je optimálna cena, za ktorou sa vyplatí kúpiť. Ja som videl na Aukru okolo 1000 zvykli mať. Ale už fakt, že je v peknom stave. Aj s nejakým príslušenstvom, aj s nejakými hrami. Väčšinou okolo 1000 to bolo. 1500 možno aj. Kurva. Záleží na tom, že čo bolo, koľko bolo aj príslušenstva. Koľko hier. Tak to som hajzli, nemám čas! Ty vole! Každý zápas iný, vidíš to? To už teraz víš čo. Neviem, no. Ja som to troška online pozeral. Na Aukre a tam to bolo.
A ukru, alebo jak to mám vysklené za fiče? Ach, to mám vysklené. Česká stránka už. Jebe mi. Dobre, tak si zober to víťazstvo. Dneska mám in. Si go ukážem samozrejme. Punch! Dobrý zóna nám sa rozpíra. Ale nič. Však teplo je. Tak asi čo som pozeral, to bola aukcia, ale vydražili to, myslím, že okolo tých 1500 českých. Videl som tam viac takých. Koľko je to? 2-2. 2-2? Zajíti mi pi. Zajíti mi pi. Tak kúkni určite. Čo aj hraje teda? Kúra, koho si dám? Ja som si ho chcel dať, som ešte nemal ani. Tak počkaj. Ja som tam. Ale ty slady podľa mňa, ty držíte nejdem. Ani ne, je podľa mňa. Myslím, že sú aj silnejšie, slabšie, aj ty slady. No, toto sme nemali ešte, to je toto. Today it's in the ground. Ja mám žltý, vlastne. Ja takto. Komu? Solo. Pranč. PS2 za 40 eur. To sa celkom oplatí. Ty, necháš to? Tak to som v hajzli. To som v hajzli. Trvanč. Žlota gula. Bruchom? Toto som nikdy. Poď zavodnem na to a ja. Ježišmarja. Však keď dáš oné, necháš ho ani vystreliť nakoniec. Vázi mňa, dobre, vyciť ja. Tránč.
Si robíš prdel. Chcem vystreliť tedy! To je pokračujem. No. To je len skočil na mňa Likovrát, som si jedný. Čo ti jebe? Všetko je gol. A je čipnutá? Kurva. Čo ti je? Oni tam je didaktika. Šalinský futbal do piče. Kurvajs. Čak ja prehrávam 5-0. To si sa zbláznil. Čo si sa zvolal? Čo ti jebe? Pros! Koko, čo hýta ten brankár? Ty nie vie. No tak hej, ono sa tam... Stačí tam naodrbať free MacBoot a máš na memory kartu. Všetko je gol. Akurát dohráme tento zápasík. Presne tak. Takže toto je posledný zápas tohto večera. Jajajaj. Málo gólu, málo na to. To by som to dorovnal všetko. Hej, bam, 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 bam. No. Bye.
myslíme. Ne ešte dostať, čo si som spláznil. No, tak spláši, toto ne. Toto nemôžeš. Toto ne. Toto je za... Pajchel. Zakázané volenie. Zabil ma úplne, úplne ma zabil, rozsekal, vysekal, odsekal. Jaj bože. Normálne som nejaký mŕtvy. Aj ty? Troška sme si zašportovali dneska, sme si zahrali fotbálek a zistili, že kondička išla na oné, dovolenku. Minimálne do Oslavy. Minimálne. A vráti sa tak za... Příští rok, druhý mesiac. No, tak nejako. Dobre, dobre, dámy a páni. Díky moc, že ste došli. My to teraz ukončíme. A možno sa ešte dnes vrátim ja sám a niečo zahrám. Uvidím, ale nesľubujem. A keď tak dám vedieť na Discord, na Facebook. A mimochodom, kto ešte není u mňa na Facebooku, tak budem rád, keď mi dáte sledovanie aj tam. Nech to tam nejako rozšírime, troška nejaké pokeci a tak ďalej. Takže dám vedieť, kedy čo a ako a vidíme sa. Čus, papá. Čaute. Čus. We'll be right back.